Vítajte vo vlnobraní, toto je ďalší diel môjho rozprávania o pletení a o vlnách v tomto prípade. Niekedy rozprávam aj o šiti a o látkach, ale toto bude viac o pletení opäť raz, tak mám teraz také... mám teraz obdobie, keď viac pletiem, takže logicky budem o tom trochu viac rozprávať, ale to neznamená, že by som na látky zanevrela. Minule mi niekto povedal, že tuším viac pletiem ako šijem, tak to je pravda, teraz v tomto momente viac pletiem, ale ak si myslíte, že látky tu nepribúdajú, tak ste tu potom dávno neboli, kľudne sa zastavte. Volám sa Denisa, ja som takto je za stránkami Zebralátky.sk a Vlnobranie.sk. Tá prvá je logicky o látkach, tá druhá je o vlnách a o pletení a tým premostujem naspäť, že to je to, o čom sa dnes budeme rozprávať, lebo skrátka moje životné rozpoloženie je také, že oveľa viac pletiem, teraz je to upokojujúce a tak sa prepletám tým všetkým. Dnes je streda 4. októbra a dnes sa prvýkrát tak akože viac ochladilo, čo znamená, že nastanú dve situácie. Prvá, že konečne môžeme vytiahnuť svetre a ponožky a druhá, že podľa mňa teraz príde naozaj šok, že ako blízko Vianoce už konečne teda sú. A keď som ja v polovici septembra povedala, že prišli vianočné vlny a že ten čas prišiel, že Vianoce sa blížia a je treba začať pliesť, tak mi moja kamarátka povedala, že som tento rok predbehla Hornbach vo vianočnej panike a viete čo? Ja som na to hrdá. Ja som vždy chcela byť prvá. Tak tento rok sa mi to podarilo, som so sebou spokojná. Takže tú paniku dúfam, že nie, ale taký ten pocit, že napriek tomu, že bolo naozaj veľmi teplo a veľmi neštandardne teplo na toto ročné obdobie, tak vlastne pletenie sme zahájili a teraz prišiel ten moment, keď môžeme vytiahnuť aj svetre a pokračovať v tom, čo sme načali. A ja začnem hneď tým, ktorý mám na sebe. Toto je sveter, ktorý síce nie je nejaký novo upletený. Nie je to pullover, je to cardigan. Je to samal od Hohy Locatelli. A už ste ho určite videli, ja si myslím, že už som ho v týchto videách ukazovala. Je to môj obľúbený sveter. On má veľmi pekné takéto osmičky na boku. Myslím, že som trafila aj celkom dobré gombiky. A mám ho veľmi rada kvôli tomu, z niekoľkých dôvodov. Ten návod je veľmi dobre napísaný, ten sveter samotný je veľmi príjemný. Vlna, na tú som hrdá, ako som vybrala, je to Arroyo od Malabriga. Mám veľmi rada svoje svetre z Arroya alebo z Riosu. Malabriga robí krásne merina. Sú v úprave Super Wash, o ktorej sa veľa diskutuje, ako veľmi je ohľaduplná k životnému prostrediu. To je vždy rozumné zvážiť predtým, než sa rozhodnete z nej pliesť. Ale ak už sa rozhodnete z nej pliesť, tak je to veľa odporúčam, lebo sa s ňou krásne pracuje, veľmi dobre sa udržiava, je príjemná, je naozaj mäkká. To, čo by som asi z nej ja až tak veľmi nerobila, sú možno veci, ktoré by sa mohli natiahnuť, pretože úprava Super Wash, okrem toho, že sa lepšie udržiava a perie, tak má aj tú vlastnosť, že sa zvykne natiahnuť a na to je rozumné myslieť, keď tú konkrétnu vec pletiete, lebo pri svetri to nejako extra nevadí, ale keď máte tú čiapku a tá sa vám natiahne viac, než ste si mysleli, tak to by asi mohlo byť nie také žiaduce, tak tam by som ja volila pravdepodobne povedzme, že by to mohlo byť merino bez tej úpravy, ktoré síce sa bude asi ťažšie udržiavať, alebo teda budete musieť dávať väčší pozor, ale zase nehrozí, že by sa vám natiahlo. Veľa debát máme v posledných dňoch o tom, že ako správne vybrať sveter alebo pullover a kde sú vlastne tie úskalia, aby sa nestalo, že potom sa ocitnete v situácii, že ste uplietli niečo, čo dlho trvalo, za vlnu ste zaplatili veľa peňazí a nakoniec to nie je podľa vašich predstav. Tak prídem aj k tomuto svetru naspäť, ale to, čo z môjho pohľadu je úplne prvý moment, ktorý je dôležitý a úplne zásadný, je chyba v úsudku, by som to ja nazvala. A chyba v úsudku, myslím, že to, čo tým chcem povedať je, že keď si vyberáme, tak mnohokrát
ja budem teraz hovoriť za seba, lebo veď ja, akože ja to tak robím, tak to poviem podľa seba, ale myslím si, že nie som sama, kto to tak robí. Keď si vyberáme sveter, tak si obvykle vyberáme, lebo nás veľmi osloví tá fotka, ktorú vidíme. To, ako to niekto uplietol, prípadne farebná kombinácia tých vln. Ale to nevyhnutne neznamená, že to bude sedieť aj nám. A to je ten moment taký, kde, ja už som to hovorila viackrát, kde ja sa zhlboka nadýchnem, zastavím a začnem sa pozerať na Ravelry na tých projektových stránkach, ktoré každý z tých modelov alebo z tých dizajnov tam má. A začnem sa pozerať, lebo väčšina tých známych dizajnerov to má tak, že už má dostatočné množstvo fotiek a je tam obvykle dostatočné množstvo tých testerov, ktorí uplietli tú konkrétnu vec, ten sveter alebo ten pullover alebo tú vestu. A vlastne začnem sa tam pozerať, že ako tá upletená vec vyzerá na konkrétnych postavách. Potom sa pozerám na to, že či tí ľudia, ktorí už to plietli alebo ktorí to testovali, tam napísali nejaké poznámky a veľa ľudí ich tam píše ohľadne toho, že či museli robiť nejaké úpravy alebo že či sa im niečo robilo horšie alebo že či bolo niečo, s čím mali komplikáciu, to si pozriem tiež. A ďalšia vec, ktorú vnímam je, že z akého materiálu to pletú a čo tam o tom napíšu, ak to tam napíšu, lebo výber materiálu, to, či je vhodný alebo nevhodný na konkrétny sveter, môže byť zásadnou prekažkou toho, aby to, čo upletiete, bolo dokonale pre vás. Takže vrátim sa k tomuto svetru, ktorý mám na sebe a tam je jedna z vecí, ktoré si asi málo kto uvedomí, že najväčší problém, ktorý máme s takýmito svetrami, lebo kardigan je obvykle ten sveter, ktorý nemá gombíky, má iba takú tú legu, je to niečo, čo sa spravidla nezapína, je aj dlhší, nemusí to tak byť. A sveter je zase naopak niečo, čo gombíky má, ale málo kto si uvedomí, ako veľmi záleží na tom, ako máte vsadený rukav, pretože tu je vsadený rukav ako raglan, čo je z môjho pohľadu ideálny spôsob rukávu na svetri, pretože keď máte sveter alebo kardigan, ktorý má rovno vsadený rukav, ktorý nemá toto tvarovanie, tak to je sveter, ktorý má tendenciu padať z pliec, keď ho nemáte zapnutý. A vlastne to je dobre vedieť, lebo tie kardigany vyzerajú výborne, obvykle vyzerajú výborne na tých modelkách, ale keď sa zamyslíte nad tým, alebo ste niekedy takí malí, tak si vlastne uvedomíte, že to je ten problém, ktorý tam je, ktorý v skutočnosti ťahá tu tiež toho svetra dolu a ktorá táto vec spôsobuje, tento dizajnerský moment spôsobuje, že vlastne v okamihu, keď napríklad zvolíte k tomu hrubší materiál, to znamená ťažšiu vlnu, tak ešte tá sama, tou hmotnosťou to bude ťahať dole, čiže tam tá nevýhoda toho, ktorá vadí ľuďom obvykle najviac je, že to padá, je presne z tohto dôvodu. Takže to je napríklad jedna z vecí, ktorú je rozumné zvážiť, lebo ten sveter môže akokoľvek dobre vyzerať na tých fotkách, ale keď skrátka ten dizajn nie je to, čo vy potrebujete a ešte to nakombinujete s nevhodne zvolenou vlnou, tak potom môže samozrejme prísť k takému problému. To ale nie je tento problém. Čo sa týka toho svetra samotného, nech už to dokončím, aby bolo zrozumiteľné, že vlastne čo hovorím, tak toto je dizajn Hohy Locatelier, dizajny mám veľmi rada a teraz vyšlo zase niekoľko ďalších jej krásnych vecí a nemám čo tomu vytknúť. Toto je jeden, že nádherný, dokonalý sveter, strašne rada ho nosím, je to presne na toto obdobie prechodné, viem ho rozopnúť, viem si ho iba prehodiť cez plecia, tak ako to mám teraz, takže ja z neho mám veľkú radosť a veľa ho odporúčam. Nie je nič, čo by som na ňom upravovala. Mne jej dizajny sedia a veľmi mi vyhovuje, akým precízným spôsobom má tie návody napísané. Ja si nemyslím, že som sa kedy vôbec sklamala v tom, že keď som zaplatila za ten návod, že by tam bolo niečo, čo by mi vadilo. To je to, čo mám na sebe. Zároveň, keby som sa mala držať tej štruktúry toho, že poďme teraz sa pozrieť, že čo som dokončila, tak na hanbu sveta musím priznať, že nič. Ale budeme teraz v situácii, ocitla som sa v situácii ako v Harry Potterovi takmer bezhlavý Nick,
To znamená, že ja mám takmer dokončené. Lebo to neznamená, že som neplietla. Ja som plietla, dokonca som plietla veľa, ale držala som sa veľmi, čo sa týka toho, aby som nenahadzovala nové veci. Respektíve nahodila som 2 nové veci, ale plietla som ich. Akože chcem ich dokončiť. Takže veľmi som sa zdržiavala, aby som akože nenahodila viac. A bolo to ťažké. Bolo to ťažké, lebo tento mesiac vlastne čo chvíľa začína Rhinebeck. Rhinebeck je festival vlny a oviec v štáte New York. Je to jeden z najväčších pletacích, no povedzme to smelo, sviatkov v Spojených štátoch amerických a to je také vlastne, to je taká už ikonická udalosť, na ktorej keď pletiete, chcete byť. A ja si tak hovorím, že raz by som chcela. A tá pointa toho je, že zhruba ku koncu augusta je to festival a výstava vlny a oviec. To značí, sú tam aj ovce, plemená a tak ďalej. A potom je tam veľa vystavovateľov, predajcov vlny a kolovrátkov, pomôcok, všetkého možného. Proste tam je to, tam sa deje pletací svet koncom septembra, začiatkom októbra. A zároveň je veľa dizajnerov, ktorí sa na túto udalosť pripravujú, tešia a už koncom augusta začnú pribúdať na Ravelry, začne pribúdať množstvo nových dizajnov, ktoré sa síce väčšinu času majú nejaký svoj názov, ale pointa je, že sú to svetre pre Rhinebeck alebo čiapka pre Rhinebeck a ľudia sa strašne ponáhľajú, aby to stihli upliesť a potom sa tam, keď sa pozriete na videá z toho festivalu, tak potom tam je taký kopec a na tom kopci majú tie jednotlivé skupiny buď dizajnérov alebo tých ľudí, čo tie konkrétne svetre plietli, majú miesto stretnutia a fotenia. A to je perfektné, lebo vy vlastne môžete vidieť ten konkrétny sveter alebo tú konkrétnu pletenú vec na ako keby celej plejade ľudí a ich tam je akože samozrejme veľa, to tam je obrovské množstvo ľudí. Teraz už keď sa trochu upokojila tá situácia pandemická, tak predpokladám, že opäť to bude taká masovka. Takže vy vlastne vidíte skupiny postávajúcich ľudí, ktorí majú rovnaký dizajn na sebe, čo je veľmi pekné a aj veľmi vtipné, lebo aj to, že ako si tí ľudia tam hľadajú a združujú podľa tých svetrov, a tak si hovorím, že to musí byť veľmi pekné a že verím, že príde taký október, keď sa zúčastním, teším sa na to nesmierne. Takže toto je zároveň dôvod, prečo ja som bola veľmi som sa zdržiavala disciplinovane, aby som sa na to Ravelry až tak veľa nepozerala, lebo to v podstate každý deň minimálne 3 veci by boli také, že by som si povedala, že áno, že tie chcem veľmi, že sú krásne, lebo proste to je taká časť roka, keď to tam začne pribúdať. Takže bola som disciplinovaná. Čiže nemám hotové nič, čo by som teraz v tomto momente akože zdvihla a ukázala, ale mám takmer hotové, takmer bez hlavy, takmer hotové. Mám takmer hotové vlastne 2 veci a z tých mám veľkú radosť, takže asi vám o nich porozprávam v tomto momente. A tá prvá vec, ktorú tu mám a ktorú ja som si tu urobila poznámky, musím si ich takto oddeliť, aby som na ne videla. A tá prvá vec, ktorú sme pred pár dňami zverejnili aj na Instagrame, lebo sme ho odfotili, je táto nádhera. A toto je, ten dizajn sa volá Color Me Lacy a dizajnérka je Catherine Rain. A toto je jeden z tých svetrov, ktorý som ja uvidela na Ravelry a v tom momente som ho nahodila. Niečím, ja neviem ani, je tam to, čo mám rada, je tam vypletanie a je tam krajka. Najprv som bola taká, že chvíľku som bola taká obozretná, že či sa mi chce, lebo ja mám taký celkom rešpekt pre to, toto je taký ten japonský typ krajky, ktorá je taká veľmi zdobná a je tam veľa vlastne tých otáčaných hladkých očiek, ale niečo v tom dizajne ma tak veľmi oslovilo, že proste som nahodila. A teraz som v situácii, že akože už som veľmi komfortne, lebo teraz mám v pláne vlastne zašiť ten patent. Ešte som ho skúšala, skúšala som dĺžku toho svetra, či mi sedí a vysvetlím o chvíľu prečo. Čiže teraz už som iba v situácii, že zašijem ten patent, lebo ho chcem mať taký pekný, aby to dobre vyzeralo. A
a čakajú ma už len rukávy a tie sú už hladké. Myslím si, že ešte na konci rukáva, ak sa dobre pamätám, je tento vypletaný vzor. A potom prišiel taký moment, že dizajn som vedela, že ten bude môj, to som si kúpila rovno, akože ten návod, aby som sa do toho mohla pustiť. A on je v tej pôvodnej verzii tmavo-sivo-béžový. Veľmi bol pekný a aj som pôvodne zvažovala, že to tak urobím, ale ako som vyberala, a vlastne béžovú som mala rýchlo, béžová tá bola i hneď, béžová bola od Holstgarnu Haya, 70% alpaka, 20% hodvábu. Už som to hovorila, ja som robila z tej priadze ten sveter Alpine Bloom a veľmi sa z neho teším. Ten materiál je úžasný, je veľmi jemný, veľmi príjemný. Zároveň on sa trochu naťahuje, takže som bola taká, že chvíľku som s takým rešpektom premýšľala nad tým, že vlastne či mi to nepadne veľmi, ale keď som si to obliekla, vlastne kým bolo hotové iba to sedlo, tak som si uvedomila, že aj keby sa to trochu natiahlo, tak mi to nebude vadiť a ani ma to nebude rušiť, lebo akože to nie je, že on sa natiahne dramaticky, ale alpaka má tú vlastnosť, že trošku povolí a ak sa to stane, tak mi to nevadí. Druhé, veľmi som chcela, aby táto časť, aj keby som napríklad pod tým mala iba kielko alebo niečo tenké na ramienka, že aby som toto, čo budem mať tu na dekolete, ktorý väčšina z nás má citlivejší na materiál, tak to som chcela, aby to bolo takéto jemné. A zároveň najlepší odtieň to bol tej bežovej, lebo to bol presne taký odtieň, ako som chcela. Ten sa volá Beach, ten odtieň. Takže vlastne toto bolo jasné hneď. A ako som vyberala, ja som sa vlastne rozhodovala pri dvoch odtieňoch sivej som stála a rozhodovala som sa a ako som to robila, tak v jednom momente mi padla do ruky táto kombinácia a to je Le Petit Lamb's Wool od Bichebush a tento odtieň sa volá Burgundy Grey, Dark Burgundy Grey. Takto to asi nie je veľmi vidno, ale ak sa pozriete na stránku, kde tie fotky sú urobené detálnejšie, akože v e-shope našom, tak keby som teraz mala popísať tie odtiene, na ktoré sa pozerám, tak okrem toho, že vidím tú burgundy tmavo-bordovú, tak vidím aj jemné vlákna fialovej, vidím tam aj trošku ako keby odtieňov oranžovej alebo do hnedé a celkom určite tam je aj nejaká tmavo-sivá a vlastne tie hoď tam je tá fialová, tak je to jej teplejší odtieň a vlastne tie odtiene dokopy vytvárajú veľmi dobrý podklad pre ten kontrast s tou bežovou, ktorá má tiež teplý základ. A čo sa týka tej vlny Bichebush, tak vlastne chvíľu som zvážovala, ale naozaj iba malú, lebo v podstate bolo veľmi rýchlo rozhodnuté. A uvedomila som si, lebo ja už som z nej robila, keď si spomeniete ten vypletaný, čo sme spolu nahadzovali, vypletaný sveter do videa, ktorý veľa z vás plietlo so mnou, alebo ešte teda dopleta, lebo ja ešte tiež rukavy dopletem. Tak vlastne to, čo môžem o nej povedať je, že ona má naozaj výbornú spotrebu. Napriek tomu, že to tak nevyzerá, lebo toto je 50-gramové klopko a je v nej 248 metrov, čiže keď si to zoberiete, tak vlastne v 100 gramoch tej vlny je skoro 500 metrov, čo je akože už nie málo, to je veľmi zaujímavé množstvo. A druhé, čo sa týka tejto priadze Haya, tak vlastne ja som minula jedno celé klopko doteraz a ešte kúsok z druhého. Toto mi ostalo, čo je, povedala by som, ešte pomerne veľký kus klopka a tým pádom mám dosť, aby som urobila na tých rukávoch toto vypletanie. Vlastne to je tento vypletaný kúsok, čo je aj tu hore. Ten je ešte tesne pred patentami. Čiže to mi bude stačiť a ešte mi určite zvýši, lebo z tohto klopka som naozaj minula málo. A teraz, aby som nepovedala hlúposť, tak sa tu zahľadím dovnútra a celý ten vlastne to telo toho svetra mám hotové z dvoch klobiek Bichebush a mám tu ešte dve pripravené na rukávy, ale neviem úplne, že možno ani neminiem úplne celé dve, by som povedala. Takže keď si tak zoberiete, tak môj celý sveter bude zo 4 klobiek, ak ich miniem Bichebush a dvoch týchto Haya, čo je podľa mňa perfektná spotreba na sveter. A teraz k
k tomu dizajnu a to je niečo, čo vám musím povedať, lebo ma to dodatočne veľmi potešilo. Lebo napriek tomu, že je stále opakujem, aké veľmi dôležité je urobiť si vzorku. A napriek tomu, že to stále opakujem, nie vždy to urobím. Akože takto je, pravda je taká. Niekedy proste jednoducho som oveľa viac odhodlaná začať, ale zase musím povedať, že dôvod, pre ktorý som tentokrát ju neurobila, je, že už som z tej vlny Bishop už plietla ten vypletený sveter a tak som si hovorila, že ja už vlastne mám vzorku, kde je tento základ, na ktorú sa môžem zhruba odhadnúť referenčne, že ako to bude fungovať. Ale ukázalo sa, že moje obavy sú plané, lebo ten sveter je veľmi inteligentne napísaný, akože ten návod, lebo vy vlastne až po tento moment, až do momentu, keď sa začína to prvé pridávanie, to znamená, že celé náhodenie, aj všetky skrátené riadky sú pre všetky veľkosti rovnaké. Čo dáva zmysel, lebo v podstate to je kúsok, de facto tento a z druhej strany takýto, kde je malá pravdepodobnosť, že bude až taký veľký rozdiel. A tým pádom v tom momente, ako vy to upletiete, ešte predtým, než vlastne rozpletiete tú prvú, to prvé nahodenie, vlastne kde sa pridáva v tom kruhovom sedle, tak vy sa môžete zamyslieť už hneď z toho prvého kúska, alebo si ho primerať a okamžite vidíte, že vlastne vy to viete použiť aj ako de facto vzorku. Čo mňa oslovilo neuveriteľne, lebo to bolo, že keď som si uvedomila, že vlastne to je pre všetky veľkosti rovnaké, tak si hovorím, že to mi dáva veľkú vôľu, lebo tým pádom ja môžem začať pliesť a potom sa na to zahľadím, keď už kus budem mať, akože nie veľký, ale primeraný tomu, aby som vedela zhodnotiť, že ktorú veľkosť si vlastne vyberiem a bolo to super. Takže presne týmto spôsobom som postupovala, že uplietla som ten základ až do prvého rozpletania a potom som sa na to pozerala, primerala som si to ku svetrom, ktoré majú kruhové sedla a vlastne okamžite som na počet očiek vedela, že ktorá veľkosť bude moja. A keď vás k tomu zaujímajú detaily, tak to nájdete na Ravelry, lebo tam som teda napísala, že ktorú veľkosť pletiem, aby to bolo zrozumiteľné, každý si to tam našiel. Čiže to bol moment, keď som si uvedomila, že môže byť návod na sveter napísaný veľmi inteligentne a nápomocne k tomu, čo je k dispozícii, bez toho, aby človek sa až tak veľmi musel stresovať. Takže toto je sveter Color Me Lacy, ktorý je akože v procese dokončovania takom, že keď vám o chvíľu ukážem, čo tu mám pred sebou, čo bude iba pár chvíľ a to dokončím, tak tento sveter je hneď druhý v poradí, lebo už mu teda chýbajú len tie rukávy a bude pripravený a bude presne do tohto počasia, ktoré sa teraz už rýsuje, že prichádza. A zároveň v momente, keď som kupovala tento sveter, tak som sa pozrela na ostatné dizajny tej dizajnerky Catherine Rain a oslovili ma ešte dva, ja som si ich tu vypísala, ktoré som si aj kúpila, lebo keď som sa vlastne na ne pozrela, tak som si uvedomila, že má veľmi zaujímavý dizajn tých svetrov, je jednoduchý, je klasický a určite by som chcela ešte nejaké z nich si upliesť. Jeden je La Mascarada. Ten je veľmi pekný, keď si ho pozriete, ak budete mať chuť sa na to pozrieť a oslovilo vás to, lebo som si spomenula na túto šatku od Lissy Hannes, ktorú som robila. Toto je šatka, ktorá je z jednoho ponožkového klbka a z dvoch bielých klbiek merina a vlastne ja som iba plietla a je tam taký vzor, ktorý je nie ťažký a zároveň vlastne celú tú pointu tvorí tá farebnosť toho klbka a tento vzor je na tom svetri La Mascarada a vlastne som sa na to pozerala, hovorila som si, ako krásne vyzerá v tom kruhovom sedle, takže to bude akože na tento základ podobný. Ja asi pravdepodobne nebudem voliť také farebné do svetra, na šatke je to krásne, ale sveter budem chcieť mať decentnejší, tak tam sa na ten vzor chystám, to bolo viac ako demonštrácia toho vzoru. A potom tam je druhý sveter, ktorý sa volá La Masque. A keď sa pozriete na projekty, lebo on ma až tak neoslovil,
akože ten sveter je pekný a opäť má iba akcent v sedle, ale až tak ma neoslovil vo farebných kombináciách, ale veľmi ma oslovil v projektoch v jednofarebnej kombinácii a to je určite sveter, ktorý pribudne. A nie som ešte celkom rozhodnutá pre materiál, ale pravdepodobne to opäť bude z tejto haje, lebo mne sa veľmi, veľmi dobre s tou priadzou pracuje. Ešte teraz je taký jeden moment, že počkam, ako sa to bude správať, keď to operiem a nablokujem a ako sa mi to bude nosiť. A to bude ten moment rozhodujúci, pretože či nahodím ďalej, ale vysoko pravdepodobne to bude z nej, lebo veľmi pekne v nej vyzerajú. Má takú štruktúru tá priadza, že veľmi pekne z nej vyzerajú aj osmičky, aj vlastne tá krajka, čo ma naozaj potešilo. Takže to som si povedala, že to budú ďalšie dva, do ktorých sa pustím. No a teraz vám ukážem, že vlastne čo je ten dôvod, prečo som sa nedržala ničoho iného. Ja som mala som taký moment už v lete, keď som si hovorila, ešte z jary som nad tým premýšľala, ale nepustila som sa do toho. Ale som si hovorila v lete, že by som tak veľmi zase uplietla niečo s osmičkami. A potom prišla taká zaujímavá situácia, pretože som sa dohodla s kamarátkou, že upletiem sveter pre jej dcéru. A tak som jej povedala, že aby si vybrala, aký by chcela. A predstavme si, ona si vybrala osmičkový. A tu je. A veľmi ma to potešilo a vlastne som bola taká, že to som ani nemyslela, že takto rýchlo sa stane. A teraz prišla situácia, že mne prišla nejaká náhodná akože fotka toho, že aký sveter by si ona predstavovala a ja som začala hľadať na Ravelry, že čo by sa tomu najbližšie podobalo, aby som mala nejakú opornú nejakú schému toho, podľa čoho budem pokračovať aj kvôli veľkostiam a tak ďalej. A našla som návod, ktorý je z okolností zdarma na Ravelry a volá sa, že Folklore Cardigan a je od Lion Brand Jans. A keď som sa na to pozerala, tak som si hovorila, že to je presne ten sveter, ktorý som si predstavovala, že to bude. Ale najprv som bola taká, lebo vidíme, že je v častiach. A ja som naozaj, že podľa mňa sveter v dieloch veľmi dávno neplietla tým, že teraz je tak veľa tých dizajnov, ktoré začínajú okolo krku a pletie sa to smerom dole. Tak som nejako vynechala zo svojho repertoáru svetre, ktoré sú v častiach a chvíľu som aj uvažovala nad tým, že vlastne toto by som de facto vedela dať aj na kruhovú ihlicu, ale potom prišiel taký moment, že som si povedala, že dobre, že vlastne urobím to v tých dieloch tak, ako je to v tom návode a aj to dávalo zmysel, lebo veď musíte inak nablokovať tie osmičky, je ich tam je vlastne celá kôpka tých malých dizajnov okolo tej hlavnej a tak som si povedala, že dobre, dáva to zmysel, upletiem to, nablokujem to v dieloch tak, ako sa patrí a potom to zošijem. Ale viete čo, som si hovorila, že prečo vlastne nepletiem v dieloch, že veď je to, akože je to super a samozrejme tým, že som zvolila vlnu, ako som zvolila, tak mi to aj rýchlo pribúda, lebo veď je to asi na 4,5, keď nie na 5 ihliciach. Toto je predný diel. Jeden, druhý. A to sa bavíme, že toto, čo vám tu ukazujem, vrátanie rukávu, ktorý je takmer hotový, toto trvalo ani nie 2 týždne. Jednak vás to, čo má osmička, ona má tú istú vlastnosť ako vlna, ktorá má farebné prechody, alebo ako nejaký krajkový alebo vypletaný vzor, že vás to poháňa, aby ste proste plietli, aby ste videli, ako to bude vyzerať. Zároveň tá hrúbka ihlic spôsobila, že to pribúda veľmi rýchlo. A naraz som bola taká, že vlastne prečo som to tak dávno nerobila, že veď ja nemám žiaden problém zošiť tie jednotlivé diely dokopy, viem, ako sa to robí. A tak som zostala taká sama zo seba, že si hovorím, že, lebo ono to má zmysel, ano, že je jedna vec, že vy vyrobíte tú pletenú vec, ktorá bude v jednom kuse a má to svoje výhody samozrejme, ale
Má samozrejme svoje výhody aj tento typ konštrukcie, pretože keď sa rozprávame o tom, že napríklad aj tie šaty, ktoré ja mám teraz na sebe, tak je logické, že oni sú nejakým spôsobom vykrojené a vytvarované a to viete veľmi pekne dosiahnuť práve tým, že pletiete v dieloch a o tom to je, že to je to, čím som vlastne začínala, že dôležité je vybrať si správnu konštrukciu toho, čo idem pliesť a zvážiť, že či to, čo idem pliesť, sa bude hodiť aj mne, že či to bude pre mňa vlastne, lebo nie úplne všetko je pre mňa a niekedy sa necháme tak veľmi ovplyvniť tým, že ako to vyzerá na druhých ľuďoch, ale nezvážime, ako to bude vyzerať na nás. A teraz prišiel taký moment, keď som vlastne vedela, čo idem pliesť, vedela som, ako to bude vyzerať, ale ja som sa nevedela rozhodnúť, že z akej to spravím vlny. A už som bola taká, že, lebo som bola najprv na začiatku si hovorím, že veď akože doma mám dostatočnú zásobu, že nájdem tam niečo primerane vhodné, čo by sa hodilo, ale tak nejako, neviem, nič to nebolo ono, aj som skúšala jednu kombináciu bielej vlny, lebo farba bola jasná, tak som skúšala, urobila som si vzorku, ale nebolo to ono. A potom vlastne som si uvedomila, že musím sa vrátiť naspäť k tej podstate a to je, že vy potrebujete na to, aby osmičky vyzerali upletené dobre, tak vy naozaj potrebujete dobrú štruktúru vlny v zmysle, že nie len materiál samotný, ale ona musí byť aj dobre spradená, musí mať pekný skrút, aby to pekne vyzeralo, aby tá osmička, aby oni mali dobrú definíciu. A vlastne som si v jednom momente uvedomila, že chodím okolo nej celý čas, okolo tej vlny a to je Katia Maxi Merino, ktorú máme tu v obchode. A vlastne som si v jednej chvíli povedala, že hľadám zbytočne, lebo však to je presne ona, ktorú potrebujem. A bola to jedna veľká pravda, lebo keď sa na to pozriete, tak to vyzerá úžasne. Je tam presne to, čo som potrebovala, aby tam bolo. Sú tam veľmi pekne definované tie osmičky, krásne vyzerajú, celý ten vzor vyzerá úžasne. A mám radosť z tohto svetra. Naozaj som ani nemyslela, že mi to prinesie toľko potešenia v celku, aj vrátane toho, že teda, ako som povedala, že to bude v tých častiach. Takže toto je to, na čom teraz pracujem, že už mi chýba iba jeden rukáv a chýba mi to celé akože okolo tá lega na zapínanie a tým pádom toto bude vec, ktorá bude vyriešená. A keď bude vyriešená, tak si dokončím svoj Color Me Lacy a potom sa môžem konečne pozrieť na to Ravelry a hlboko sa zamyslieť, že vlastne do čoho sa pustím, lebo krásne tam sú, akože mám vyhliadnutých niekoľko tých vecí, ale zároveň platí to, čo som už povedala, že snažím sa byť disciplinovaná v týchto dňoch a povedala som si, že budem sa držať toho, že aby som vždy aspoň jednu z tých rozrobených vecí dokončovala a je to ťažká skúška. Je to ťažká skúška pre mňa, lebo tým, že sa začala sezóna a teraz vlastne začalo chodiť veľa nových vln, tak to je akože veľmi náročné dostať tomuto sľubu samej pred sebou. Ale tuto len ukážem tak akože motivačne, že naozaj, aby ste si nemysleli, to dodržiavam. Fakt, že hej, že disciplína je tam silná, lebo toto je moje pokračovanie Kevet od Caitlin Hunter a už som v situácii, lebo aj to je jedna z vecí, na ktorej som pracovala, lebo si vravím, že buď disciplinovaná v zmysle, že nevyber si priveľa, že nedaj si vysoké ciele, daj si také akože dobré realistické ciele. Takže už som oddelila na rukávy a oddelila som na akože telo, na tú krajkovú časť. A urobila som rozhodnutie, že pravdepodobne toto bude sveter, ktorý spravím s rukavom dlhým alebo prinajmenej 3/4, lebo on je v pôvodnej verzii jednak cropped a jednak s krátkym rukávom, ale potom som sa zamyslela a hovorím si, že budem vlastne asi oveľa viac využívať, pokiaľ tam nejaký rukav bude. A keby som ho urobila iba taký, akože ako mám teraz tie šaty, že bude, čo ja viem, potiaľto, ten rukav, tak ho môžem v pohode nosiť. A bude to asi lepšie, ako keby to bol iba rukav krátky. Napriek tomu, že to je z Holst Coast, čo je vlna a bavlna zmes. Ten odtieň je kakao, to je inak veľmi pekný odtieň. Takže toto sú 3 veci, na ktorých pracujem, tak akože naozaj intenzívne, že som v tom disciplinovaná a potom pokúkujem
po tých ostatných, čo bolo jasné, že sa stane, lebo to nie je o tom, že by som potrebovala silou mocou načínať každý deň niečo nové, alebo tak, že aby som toho mala okolo seba veľa, ale že proste tá inšpirácia prichádza každý deň a teraz vy prichádzate viac, ukazujete mi, čo pletíte, takže to je také veľmi pre mňa veľmi také akože veľmi rozptýlujúce moju pozornosť. No a vlastne k tým sa dostávame k tomu, že tu sú veci, ktoré mám na ihliciach a tu mám takú oddelenú kvopku veci, ktoré vám chcem ukázať, ale to ukážem až na konci, aby všetci tí, ktorí nepotrebujú ďalšiu provokáciu odo mňa ohľadne materiálov, tak aby akože tým neboli vyrušení a mohli to vypnúť. Ale ešte predtým vlastne vám teda ukážem, že na čom pracujem, prečo a aké zvažujem teraz ako keby svoje priority v tom, že keď dokončím toto, čo všetky tieto veci, ktoré som vám ukázala, už sú naozaj iba na chvíľu, tak ma čaká, alebo čo by som chcela, akože doslova takto to mám, lebo ako som povedala, to, aké bolo počasie, spôsobilo, že teraz naraz podľa mňa sa všetci zhlboka nadýchneme a zistíme, že máme už nie až toľko času, ako sme si mysleli, keby sme boli bývali, začali pliesť už na začiatku septembra. Ale sme nezačali. Akože myslím darčeky. Lebo bolo teplo. Takže teraz to bude také akože podľa mňa intenzívne, čo sa týka tej prípravy a naraz to tak v jednom bode minimálne na mňa doľahne, lebo si uvedomím, že však je október a ten, ako máme skúsenosti z minulých rokov, ten sa tak proste rýchlo, to je mesiac, ktorý sa tak rýchlo stratí a tak ja som už nastrela napriek tomu, že bolo teplo na svoju posteľ svoj halloweensky quilt, lebo si hovorím, vyber ho, kedy už ho potom budeš mať, lebo už v novembri vyťahujem vianočné. Lebo to je odpoveď na otázku, na čom je toľko quiltov, lebo ich rada striedam. Takže prišiel moment dnes ráno, keď som si obliekla pod dojmom včerajšieho dňa tieto šaty, ktoré sú pomerne tenké a chladno mi bolo. Takže zobrala som si ten sveter samal, ale som si hovorila, že by sa hodila vesta. Že by sa fest hodila k tým šatám vesta, aj by bola pekná a dneska vlastne, ako som si vkročila, tak prvé som sa pozerala, že aký by to mohol byť odtieň a tam prišiel, lebo akože čo sa týka typu vesty, tak tam nemám žiadnu pochybnosť, lebo to je Stockholm Sleepover od Petit Knit. Tu som plietla podľa mňa už v 2 verziách a obidve sú úžasné a veľmi radi ich nosia moje deti, ktoré odňali tie vesty, aj tú jednu, ktorú som si myslela, že bude moja. A tak som si hovorila, že teda urobím si k týmto šatám, lebo tá bude, podľa mňa taká vesta bude rýchlo hotová. A teraz ostal taký moment, že vlastne čo? Že ktorá farba, akože. Že či táto, ktorá je taká, lebo hodia sa obidve, že či táto, ktorá je taká oveľa viac nie je úplne cyklamenová, je taká bordovo-cyklamenová, alebo že či toto. A teraz som zostala taká zmetená, že lebo obidve sú pekné a nie som si istá, či táto nie je veľa, alebo že či čo. Čo myslíte si vy? Neviem teraz, takže toto je také, že držím v rukách, nepúšťam a rozhodujem sa. Potom som taká, že mám tu pred sebou, lebo samozrejme prišli, keď sledujete, ja neviem, nás na Instagrame, tak tam ste museli vidieť, že prišla kopa nových vln a časť z toho bola tá Edition 3 od Shoplu, čo ja mám veľmi rada a to ma príjmelo k tomu, aby som sa pozrela do svojich tašiek s rozpracovanými vecami a našla som toto, čo som načala niekedy pred letom z jary, ani neviem. A toto je od Black Cat Knitting Company Calypso sweater, ktorý som vlastne z tohto odtieňu, ktorý sa volá Tante Emma od Shoplu nahodila ešte vtedy. Základ mám tiež Bishebush, ale kašmír s mohérom. A to je vlastne to, čo je tu ten vypletaný vzor. Ja to skúsim takto, aby som si nevyvliekla očka. A vlastne som si spomenula, že mám nejaké nahodené veci a povedala som si, že možno tie je na čase zobrať do ruky a tiež dokončiť, lebo to celé je také krásne mekučké a ten sveter je veľmi pekný. A vlastne už som... Ja viem, že tak vyzerá, že... Ale niekedy je, lebo vlastne to sedlo,
je taký, ja by som povedala, že taký najzásadnejší moment toho svetra, lebo ten, keď dokončím vždy, keď mám vypletané sedlo, keď vlastne ukončím ten moment, tak potom už je obvykle iba hladko rukavy, hladko telo. A to je takéto pletenie pre mňa spolu s ponožkami, že keď som naozaj veľmi unavená, keď večer už sa mi nechce rozmýšľať, tak to je tá chvíľa, keď ja len vyťahujem tie kôpky, kde je vždy tá záležitosť, kde už treba iba hladko, to znamená rukav alebo telo, pričom telo je pre mňa lepšia verzia z toho dôvodu, že tam spravidla ja nejako veľmi netvarujem, kdežto na rukave musíte dávať pozor na uberanie, čiže ja aj podľa toho sa rozhodujem, že preto ja vždy mám, ako som povedala, minimálne 3 veci okolo seba, ktoré pletiem, pretože vyslovene to závisí od toho, že keď si večer sadnem, tak sa zamyslím, že aký je ten moment, že ako sa cítim, že na čo, hej, že či budem premýšľať, alebo že či už premýšľať sa mi tak veľmi nechce. Čiže toto bude presne ten prípad a tu sa už veľmi dobre blížim k tomu, že toto sedlo je už v takom štádiu rozpracovania, že naozaj už tam toho nemám veľa, takže to som vytiahla. No a druhú vec, ktorú som vytiahla, to je táto, musím takto eliminovať ten zvuk, takže to zdvihnem do výšky, aby som zachytila tieto ihlice. A to je táto voľné, by som povedala voľná inšpirácia bola u Andreji Maury a volá sa to Rat Plate Cowl, kde ja som sa viac inšpirovala tým, čo som videla, než že by som si bola bývala kúpila vzor, takže k nemu neviem až tak veľa povedať. A tam je zase kombinácia, že Holst Coast ekru s mohairom a zobrala som si Edition 3 tento oteň Bodenschätze a vlastne som pripravená pliesť až dovtedy asi, kým nebudem spokojná s tou dĺžkou a potom tu je dočasné náhodenie, ktoré iba vypáram a vlastne otočím, urobím tam taký ten zákrut, aby ten nákrčník aby mal pekný tvar a zošijem tie konce, čiže to bude vlastne taká nekonečný nákrčník. Čiže nebude týmto smerom, ale bude takto a bude tam mať takto to bude vyzerať, taký zákrut. Čiže toto sú 2 veci, na ktoré som sa zahľadila a ktoré som si povedala, že toto teda dokončím hneď, ako dokončím to, o čom som hovorila, lebo mám tam niekoľko projektov, aj ktoré som vám ukazovala minule a mám tam aj niekoľko projektov od Marie Volin, do ktorých tie už nechcem odkladať, už sa chcem do nich pustiť a chcem určite niečo z toho upliesť tak, akože aby som sa zásadne pohla. Takže toto sú tieto projekty. No a potom tu prichádzajú, nazvime to, provokácie mojich bežných dní. A to sú provokácie v zmysle, že ten tovar, ktorý prichádza, tak sa niekedy ovládnem a veľakrát nie. A to sú tie momenty, ktoré nastávajú, lebo to som sa neovládla, ale zase druhá vec je, na svoje ospravedlnenie musím povedať, že však ponožku treba, nie? Že ponožka je taká vec, že to je niečo, čo je praktické mať na ihlici. A vlastne keď som uvidela túto novú vlnu, ktorá prišla, tak ona je, no také má pekné farby a tak tam prišiel ten moment, že som sa rozhodla, že sa teda pozriem, ako bude vyzerať a musím povedať, že moje kamarátky mi veľmi vychádzali v ústretí toto leto, lebo veľmi intenzívne plietli z tých ponožkových vln, ktoré prichádzali, takže ja vlastne som ako keby každú stredu videla, ako tie vlny vyzerajú upletené, čo uspokojilo veľakrát moju zvedavosť, ale toto kopko, ja neviem fakt, že prečo si nikto nevzal. Ale ja som si ho vzala. A potom prišiel taký moment, že som si povedala včera večer, že tak ho nahodím, aby som videla. A to je, že, lebo všetci teraz nahadzujú vianočné ponožky, ale toto je fakt, že veľkonočné nie je, také jarné. Také akože kraslica. Akokoľvek, veľmi je pekná, tá vlnka má také krásne vzorovanie, takže vlastne sa z nej teším. A povedala som si, že teda to bude táto ponožka, ktorá teraz rozveselí moje dni. A teraz som si uvedomila, keď vám tú ponožku ukazujem, že som si vlastne zabudla zobrať
celú kôpku ponožiek, ktoré vám chcem ukázať, ktoré som vám slúbila a ktorých autorky sú moje kamarátky. Takže v tomto momente idem pre ne a o chvíľu sa vidíme. Mám pred sebou veľkú kopu ponožiek, ktorých autorkami sú moje kamarátky. A ja teraz urobím takúto, ani neviem, vlastne premýšľam, že ako to mám najlepšie ukázať, tak to budem ukazovať, takže postupne, aby ste vedeli, akože aby ste si vôbec dokázali predstaviť, čo tu sa deje, áno. Od minulého roka, odkedy sme sa začali tým ponožkám, by som povedala, venovať tak intenzívne, tak toto sú záležitosti jednoho jediného človeka, to znamená, že toto jedna z mojich kamarátok uplietla v priebehu leta, áno. To nie je, že nejaký veľký časový rozptyl tam je. Takže toto všetko sú ponožky, ktoré človek dokáže vytvoriť, keď sa naozaj snaží. Tu sú ďalšie. Potom tu máme ponožky, ktoré vznikli v rámci nášho projektu, o ktorom som hovorila, že upletená rúra a dopletané pety. Tí sú tu. Takto vyzerajú. Takže toto je prvý pár. Akože to nie sú všetky ponožky, ktoré vznikli, ale tie, ktoré sa mi podarilo vyškemrať, aby som vám ich mohla ukázať. Tu sú ďalšie. Očividne tieto dopletané pety, ešte sme s nimi neskončili. A tu je jeden dokonalý pár ponožiek Stevena Westa. Ak ho sledujete, tak ste určite videli tento dizajn, ktorý prišiel v priebehu prázdnin. A tieto sú teda, keď sa na ne pozriete, upletené na štýl, že jedna má podkladovú farbu bielu, jedna má podkladovú farbu sivu. Sú krásne. Toto sú naozaj ponožky, že keď už sa chcete zahrať, že keď to nie je iba to, čo ja hovorím, že rada robím ponožky, ktoré urobí prácu za mňa tá vlna samotná, tak toto už sú ponožky, kde proste treba dávať väčší pozor, ale výsledok je úžasný, oni nie sú ešte nablokované a mi sa veľmi páči táto, neviem, či to tam dobre vidíte, ale tu je taká krásna osmička, taká malička, ktorou je vlastne zdôraznená tá peta a ktorá podľa mňa aj tam robí veľmi zaujímavý dizajnový prvok. Ja to skúsim takto. Naozaj drobučka, áno, tu je toto biele. Veľmi, veľmi pekné, takže tieto uplietla moja kamarátka Janka a teda klobúk dole pred ňou, lebo má ich hotové. Takže toto som vám chcela ukázať, zároveň nebolo to všetko, čo sme cez prázdniny robili, lebo z toho, čo ja som tu sledovala, čo moje kamarátky všetko plietli, tak je tam niekoľko veľmi pekných šatiek a myslím si, že v najbližšom niektorom možno videu, keď sa mi podarí si vyškemrať, aby som mohla niečo z toho ukázať, tak to aj uvidíte. A premýšľam čo, no a potom už sú tu tie pokušenia, ktoré sú moje. A to sú, že pokušenie v zmysle, že keď som uplietla tento nákrčník od Andrej Maury, The Shift, tak som ho uplietla vlastne z 3 klobiek Edition 3. A toto je niečo, čo vždy, keď sem niekto príde nový, alebo keď sem ľudia chodia, tak stále sa ma na to pýtajú, na ten nákrčník. Práve preto, že Edition 3 je vlastne 100% merino, je mäkučké, krásne a má úplne úžasné tie farebné prechody. A teraz tam je taký ten moment, že vy vlastne nikdy neviete, že aký bude ten výsledok, lebo tá vlna sa nejakým spôsobom tvaruje aj v tej ploche a vy, keď sa pozriete na to klbko, tak keď sa pozriete akože na také ešte nenačaté, tak vlastne neviete úplne, že ako tie 3 klbka spolu budú spolupracovať. A to je niečo, čo je pre mňa naozaj vysoko návykové a už mám nahodené, lebo sa nedalo inak. A opäť je to v takej podobnej farebnej kombinácii. Čiže toto je niečo, čo budem mať taký. To ale nebudeme brať úplne vážne ako že projekt, ktorému sa treba venovať veľa, lebo toto je záležitosť, ktorá je rýchlo hotová. A naozaj vy pletiete tie klbká až do tla, čiže tam nie je ani žiadny zvyšok. A čo sa toho týka, tak nebudem považovať za projekt, lebo vlastne v momente, keď upletiete tú prvú, tak podľa mňa tam veľmi rýchlo chytíte ten gríf toho
tej mozaiky, toho vypletania vždy sa používa v každom riadku iba jedna farba. Nikdy nepletiete dvomi. A vlastne som si hovorila, že toto môžeme smelo označiť iba ako ponožku, to znamená ako bočný projekt popri. Že keď sa mi bude chcieť sa pozrieť, že ako bude vyzerať nejaký ďalší pridaný odtieň, tak toto je presne ten moment, ktorému sa venovať budem. Takže to ma tu čaká. A potom je jedna vec, na ktorú sa dlho chystám. Celkom dlho už mám tie návody kúpené a dlho predtým som ich mala v košiku na Ravelry a pozerala som sa na ne. Ale vlastne som si povedala, že prišiel ten čas, keď proste to upletiem. A to, o čom hovorím, ja by som povedala, že určite poznáte ukrajinskú dizajnerku Tety Lucak. Ona niečím má svoje dizajny veľmi originálne. Akože bez pochyby je veľmi zaujímavá a veľmi originálna v zmysle, že asi sa nenájde nikto ďalší, kto by podobným spôsobom tie dizajny ukladal a tvoril, tak ako to ona robí. A vlastne z niekoľkých, ktoré som si kúpila a na ktoré sa chystám, som sa rozhodla, že ako úplne prvú urobím tento dizajn, túto vestu, ktorá sa volá Bifurka vest. Neviem, že či ste to zachytili a či ste ju videli, lebo na Ravelry akože mala taký veľmi, povedala by som, intenzívny ohlas. Ale keď náhodou nie, tak vám odporúčam, aby ste sa pozreli a možno aj na iné z jej veci. Neviem, či vás oslovia rovnako ako mňa, ale niečo z toho, a to nie je len konštrukcia, ktorá je zaujímavá v tomto prípade tej vesty, ale to, akým spôsobom ona má nakombinovaný vlastne v tom sedle ten folklórny motív, to ma nejako tak intenzívne oslovilo, takže toto je vesta, ktorá je taká, že dajme si na každý mesiac nejaký vysnívaný vzor a toto je ona, hej, že keby som si mala vybrať, že niečo, čo naozaj by som chcela, aby sa mi podarilo, aby som to stihla nahodiť, dokončiť a všetko, tak je to táto vesta. A to by sa mohla, nie? To by sa mohla, lebo veď je to len vesta a je veľmi pekná niečím. Ani vlastne neviem úplne presne definovať, že čo tam je. Vyzerá to ako vyšívka, vyzerá to ako... Možno mi to pripomína nejaký obrus, ani vlastne neviem ani definovať, že čo tam je také, čo je na tom pre mňa zaujímavé. A ešte keď som sa pozerala do tých projektov, lebo samozrejme teraz je ten moment, keď premýšľam nad tým, že z akej vlny a z akej farebnej kombinácie, tak sú tam veľmi pekné a niektoré z toho sú aj z Holstu Supersoft. Myslím, že minimálne jedna tam je z Holstu Supersoft, taká bledo-bežovo s modrým. Aj to je veľmi pekné. To vyzerá úplne ako súčasť kroja, alebo čo. Asi aj tvarom, aj tým, aký to robí akože tvar tela. A zároveň je veľmi pekné, že na rôznych postavách tá vesta dobre vyzerá. Takže toto je niečo, do čoho sa určite chcem pustiť v dohľadnej dobe, lebo to by ma tak akože veľmi potešilo. A... myslím si, že to je aj dosť veľká, nie? Že to je aj dosť veľká kopa, ktorá vzhľadom na dĺžku jednoho konkrétneho mesiaca je predo mnou, by som povedala, že to bude aj celkom dosť, čo sa týka toho, čo som si vybrala, že do čoho by som sa chcela pustiť. Takže bez toho, aby som vás chcela nejako ďalej zahlcovať tým všetkým, tak to berte iba ako inšpiráciu, veď každý si vyberáme. Vlastne z toho, že čo sa nám páči a čo sa nám páči menej. Tiež nemám úplne veľa času, ale už som to hovorila, že pre mňa, ja si stále myslím, keby viac ľudí na svete plietlo, svet by bol krajšie miesto. Je tam niečo, čo je, alebo kľudne aj šilo, čokoľvek, proste niečomu, keď sa ľudia venujú a dokážu si tam nájsť takú tú vášeň k tej činnosti, tak si myslím, že to robí z ľudí povedala by som to tak, že to upokojenie a uspokojenie, ktoré nám to tvorenie prináša, takže robí z ľudí takých možno takých pokojnejších, také pokojnejšie bytosti, také lepšie naladené a tak ďalej. A zároveň také všelijaké sú dni, ale musím povedať ja za seba, že je oveľa viac ľudí dobrých medzi nami
A ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, lebo ja som sa nielen posledný mesiac, ale špeciálne posledný mesiac presvedčila, že medzi nami je obrovské množstvo dobrých ľudí a je oveľa väčšie množstvo ľudí dobrých, milých, láskavých, súcitných, ako tých ostatných, ktorí väčšinou hlasno kričia a rozsievajú veľa nenávisti. Oni síce hlasno kričia, ale až tak veľa ich nie je. Tam je oveľa väčšia skupina ľudí medzi nimi, ktorí sa naozaj nechajú ovplyvniť strachom, ale pre mňa je najlepšia správa z toho celého, koľko veľa ľudí je na tej ako keby druhej strane, tých ľudí naozaj dobrých a milých, a chcem vám za to poďakovať. Chcem vám za to poďakovať za všetky vaše krásne správy, za všetky vaše milé komentáre, za všetky vaše veľmi osobné príbehy, s ktorými ste sa so mnou podelili. Veľakrát ma to rozplakalo, veľakrát ma to dojalo a veľmi, veľmi veľakrát ma to potešilo a ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja mám takú nádej, že to je taký, neviem, či ste to videli, je to film, ktorý sa volá Báječný hotel Marigold. A tam je taká pekná veta, že nakoniec bude dobře a pokud ešte není dobře, ešte není konec. Tak si tak hovorím, že to je také asi veľmi pekné životné krédo, ja sa toho držím. Takže s týmto na perách by som povedala, že toto je všetko, čo sa týka pletenia v zmysle toho, čo som chcela ukázať, akože z týchto vecí rozrobených a plánov. A dopletieme sa k tomu. My sa dopletieme k tomu, že nakoniec bude dobře. lebo jednoducho to tak je. A najlepšie na tom je, že nám je dobre už v procese. Lebo vlastne vďaka tomu, že tvoríme, tak my kým príjeme do toho bodu, tak nám bude aj tak dobre. A to je ten základ, ktorého by sme sa mohli držať. A teraz následuje tá časť, pre ktorou som varovala, a ja chcem, znamená, ak máte, že ako tak býva, kým začína taký ten film, ktorý je neprístupný mládeži, alebo proste, že tam je také upozornenie, že toto nie je pre citlivé povahy, tak ja normálne teraz takto nahlas to poviem, že ak z akéhokoľvek dôvodu sa nechcete deptať tým, čo vám ukážem, že prišlo nové, tak teraz toto je moment, keď vypnite. Vypnite to, čo pozeráte, lebo teraz vám ukážem, čo prišlo, lebo sa mi nedá inak. A to je len zlomok toho, čo som vybrala, čo také akože okolo, že keby ste teraz vošli sem, tak ja mám na svojom pracovnom stole vlastne poukladané, normálne, že kopka tých vln a ja sa neviem od nich odtrhnúť, ale zároveň som povedala, že som disciplinovaná, tak si hovorím, že nenos si ich domov, nedotýkaj sa ich, iba sa na ne dívaj. Takže toto je ten moment. Ale viete čo, tak sa s vami o ne podelím, lebo tak akože to patrí k tomu, nie? Takéto zdieľanie, že urobiť si radosť aj z toho potešenia, že aké pekné veci ľudia vymýšľajú. Tak začnem úplne na začiatok tým, že vám ukážem, vypli ste, áno, vy čo nechcete vidieť, už tu nie ste. Na začiatok vám ukážem projektové tašky. Oveľa viac ich tu všade naokolo seba vidím, ale niektoré sa mi darí aj dokončovať. A toto sú látky od Tulipink, ktoré prišli uprostred prázdnin. A mne sa podarilo dokončiť pár tých vlastne projektových tašiek. A ja mám rada tie látky, lebo ona má také všelijaké motívy, ktoré sú intenzívne farebné a zaujímavé, a tak teraz je to takáto akože by som to nazvala, že zvieracia téma. Tu je tento krásny lev a tu je hroch s nejakým takým s motýlmi. Toto vyzerá ako pelikán, ale podľa mňa pelikán nemá takúto farbu. Neviem vlastne, čo to je za vtáčkou. No každopádne sú tam hrochy. Takže toto sú také v rámci hesla, že nové projektové tašky, lebo si treba robiť radosť a treba si urobiť krajšie dni. Áno, budú aj jesenné motívy a áno, budú aj vianočné. Pracujem na tom. Málo stíham, ale snažím sa. No a potom prišli také kombinácie, ktoré už ste určite videli, lebo samozrejme ja som tomu neodolala, aj sme tam urobili nejaké videá a tak ďalej, ale sú medzi nimi také špeciality. Prvá je táto, to je, ako, keď prišla tá prvá várka ponožiek, ktoré sa volajú, že perfekt, to znamená, že máte tým žltým
tou žltou vlnou je označený vždy ten začiatok nového páru, tak toto je opäť jedna z nich, lebo tá prvá kopa sa vypredala akože obratom, hej, už to bolo tak strašne rýchlo, ale tieto okrem toho, že sú také isté, tak sú veľmi zaujímavé, lebo keď sa pozriete na tú fotku, ja ich ešte nemám načaté, ale vyzerajú veľmi pekne, lebo vlastne ten základ modro-bežový je iba na tých patentoch a na špičke a ten celý zvyšok je vlastne taký modro-sivý. Takže toto je niečo, čo mám, to už je akože horúci favorit na ponožku. Toto už nie je ani, že nedotýkaj sa toho, toto je, že tohto sa určite dotknem. Je len otázka času, kedy nahodím. A potom sú to také, akože, potom sú to ďalšie Edition 3. A tam všetci vidíme, akože, ako príde ďalšia tá Shift, áno? Lebo toto sú úplne novinky, úplne nové odtiene, s ktorými Shopelvole prišlo a no tak však to je až neodolateľné, nie je? Možno takáto kombinácia, toto pôjde extra do niečoho z toho, čo bolo predtým. Premýšľam, že kde mám tu je, že možno takto. Lebo to by bola veľmi krásna a keby tentokrát som začínala tou oranžovou, tak táto kombinácia na Shift by bola nie. No, hovorím vám, veľmi je to teraz náročné. A potom prišla táto ďalšia kôpka a ja som k tomu robila post na Instagram, lebo som písala, že ja si naozaj myslím, že viete, kto je Kieran Foley. A ak to náhodou neviete, tak je to dizajner, ktorého dizajny sa oplatí si pozrieť. A on teraz spolupracoval so Shopelvole a vytvorili niekoľko farebných kombinácií klbiek, ktoré vlastne sú vhodné aj na tie jeho dizajny. Určite si ich pozrite. On má veľmi zaujímavú konštrukciu. V skutočnosti on má prevažne štoly a šatky v skutočnosti vyzerajú oveľa náročnejšie, než reálne sú, lebo je veľa z toho dizajnu postavené na striedaní farieb a na kombinácii krajkových vzorov, čiže nahadzovanie, uberanie. Ak ho nepoznáte, tak sa určite pozrite na jeho veci, stojí to za to, má prekrásne. Takže tu mám takú akože prvú dvojicu, ktorá je novinkou a zároveň akože sú to klasické Zauberball šestky, čiže vhodné aj na ponožke, aj na čokoľvek iné, aj na vypletané sedla, ale veľmi pekné nové odtiene. A tu je ďalšia dvojica z nich, ktoré sú rovnako jeho dizajn. A tak ako má veľmi originálnu farebnosť v tých svojich šatkách, že uvidel v týchto takýchto meňavých klbkách niečo, čo tam nikto pred ním nevidel, on to tam vidí a tvorí z toho dizajn, tak vlastne aj v týchto nových, ktoré nakombinoval, je to veľmi zaujímavé. Ale špeciálne, kebyže som ja mala označiť víťaza, tak je to toto klbko, ktoré sa volá Late Autumn Inspiration, čiže inšpirácia neskorej jesene. Tu sú snáď všetky odtiene hnedej. Toto je, že ja mám vo všeobecnosti rada jeseň. Jeseň je, ani neviem, napriek tomu, že sa skrácujú tie dni a ja neviem, tak to je také, akože to je také obdobie odmeny, čo sa týka farebnosti všade okolo nás. To je také, že jedna vec je tá všetká úroda, druhá vec je tie farby, ktoré vidíte naokolo seba. To je, keby sa tá príroda chcela rozlúčiť a s takým, akože, že každý deň k tomu je nejaký bonus. No a tak mám toto klopko a k nemu tento mohér a potom som chodila a uvedomila som si, že toto ponožkové klopko je to, ktoré asi by som chcela k tomu a vidím z toho taký sveter s pekným vypleteným sedlom možno od Jennifer Steingass alebo Caitlin Hunter možno, neviem, ale každopádne toto je trojica, okolo ktorej teraz chodím veľmi intenzívne a už ju tam mám akože pripravenú. Už ju mám pripravenú, že si ju odnesiem domov a nahodím, lebo ako prežívam inšpiráciu toho, že keď vidím nejaký pekný dizajn, tak toto je definitívne inšpirácia toho, že keď ma osloví klopkovlny tak veľmi intenzívne, že sa mu nedá odolať a toto je ono, len vlastne som zobrala do ruky klopko a každý jeden deň k nemu niečo pridávam a
každý jeden deň sa z tých kombinácií teším, ale myslím si, že toto je taká akože finálna. Ešte je jedna možnosť, že to bude takáto kombinácia, že to bude akože úplne iba jednoduchý základ v zmysle bez tohto tweedového efektu, ktorý je tu, ale skôr to vidím na toto. Tak sa mi nejako zdá, že toto bude ono. Uvidíme, ale toto sú teda horúci favoriti z tých, čo som vám chcela ukázať, z tých všetkých noviniek, aby ste sa trošku aj vy potešili, lebo niekedy, keď má človek možno náročnejší deň alebo nie je úplne veselý, tak niekedy potešia aj takéto kopka. Dnes som na to myslela, lebo akože skoro teraz ráno vstávam a čo nie je až taký veľký problém, lebo tak však raní ptáče dal do skáče, víc z toho sežere, dřív umře. Ale vstávam a okamžite naskočím na takú tú vlnu nie veľmi príjemných myšlienok, lenže ja sa držím zásady, že ja som zodpovedná za to, ako sa cítim a na čo myslím, teda respektíve na čo myslím a v zápätí za tým, ako sa cítim. Nemyslím si, že je za to zodpovedný niekto iný, takže vzhľadom na skore vstávanie robím veľa preto, aby som to nejako popravila. A musím povedať, že okrem iných techník pomáha veľmi aj pokračovať v pletení napríklad ponožky, lebo to je taká vec, kde nemusíte ráno veľa premýšľať a viete si poupratovať v hlave. Ale jedna z vecí, ktorá mne veľmi pomáha, je, že presne keď si zoberiem také klopko do ruky, tak si tak poviem a keď začnem skúmať veľmi detálne, že aké všetky odtiene v ňom vlastne vidím a že ako sa s tým niekto zahral, akí sú ľudia veľmi šikovní, tak mi to pomáha veľmi. A potom je taká tá druhá vec, keď sa začnem rozhliadať okolo seba, lebo za odmenu dostávame teraz každý deň to, čo som povedala, to znamená, že či to sú popadané gaštany, alebo či to sú krásne farebné listy všade naokolo. Dnes, keď som išla do práce, tak bola úplne úžasná obloha, to kam sa dívam tým smerom, tak to je von z okna. Úžasná obloha, lebo bola tým, že sa ochladilo, tak tie oblaky boli v takých pásoch a bolo to úplne, že ako som šoferovala po diaľnici, tak to bolo predo mnou celé také otvorené a ešte aj akože do toho presvítalo slnko, takže to bolo také veľmi pekné. Tak nám všetkým prajem, aby sme si užili každý jeden deň, ktorý pred sebou máme, aby sme si vychutnávali tie farby, ktoré okolo nás sú, nielen akože, aby sme si ich vychutnávali ako také, ale aby sme si ich vychutnávali ako inšpiráciu a tak dúfam, že sa čoskoro zase vidíme. Ako sú to teraz také dni, ktoré pre mňa sú veľmi intenzívne pracovné a zároveň som začala znovu učiť kurzy, takže akože je to teraz také, že veľa toho je. Ale napriek tomu dúfam, že zase príde taká chvíľa, keď si nájdem čas na to, aby som si sadla a porozprávala vám o tom, že čo mám nové a dúfam, že to bude viac inšpiratívne a pozitívne, ako že by ste boli vydeptaní z toho, že tu mám toho príliš veľa rozrobeného, lebo mňa to nejako neruší, takže môžete s tým byť v kľude, iba to berte akože, že tu sú možnosti a vy si vyberte, čo sa páči vám. Prajem vám krásny deň a veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa pozerali. Keby ste boli veľmi zvedaví, tak nás nájdete na Instagrame alebo na nete pod Vlnobraním alebo Zebralátkami. Krásny deň.